čo si to myslí. Tak vieš, čo vravel? Nebyť nechybala inak. On už teraz pozerá, kto sa ako k nemu chová. Aha. Kto choval? Asi nikto, no. Už som sa dostala dosť ďaleko. Takže čím som bližšie, tak tým sa mi to začína také, že wow, mohla by som to vyhrať. A určite, keby bolo finále, tak by som sa tam chcela vidieť s Matejom a s Radkom.